vás, priatelia. Znovu vás vítam na kanále Esenciálna akadémia. Dnešné video som sa rozhodla venovať téme emočné následky covidu. Vieme, že je to veľký problém. Ku dnešnému dňu na Slovensku kvôli covidu zomrelo 12 262 ľudí. Strašná bilancia. Sú to naši blízki, priatelia, rodina, dobrí známi. A nežije sa s tým ľahko. Okrem toho ľudia strácajú prácu, prichádzajú o príjem a to všetko sa podpisuje na ich emočnom zdraví. Pacienti domov dôchodcov mali to ešte ťažšie, keď boli skoro rok zavretí totálne v svojich ústavoch. Aj ľudia, ktorí COVID prekonali, záleží samozrejme ako ťažko alebo ľahko. Tie z nich, čo mali ťažší priebeh ochorenia, potom, čo sa vrátili domov, dostávajú sa do veľmi veľkých ťažkostí už úplne iného druhu. Nielen fyzickej, ale tej emočnej. Pred pár dňami som hovorila so svojou dobrou známou Tatianou, ktorá je profesionálna psycholožka. Vyzerala totálne vyčerpaná. Hovorí, že dennodenne jej volajú veľké množstvo ľudí, ktorí potrebujú pomoc. Hovorila, že medzi nich veľa mladých ľudí a to v takom zdrvujúcom, v takom strašnom stave, že uvažujú o samovražde. No, je to príšerné. Aj keď na tomto kanáli už existuje video o emočnej sáde esenciálnych olejov, aj tak tejto téme dnes znovu chcem venovať. Začneme pekne po poriadku. Viem, že prvý problém, ktorý ľudia v tejto situácii vo veľa prípadoch musia riešiť, to je to, že nevedia spávať. Takže znovu si povieme, ktoré oleje alebo ktoré prípravky, zmesi olejov nám na to pomáhajú. Dobrý spánok je extrémne dôležitý. Keď človek je nevyspatý, je proste strátený celý deň, je rozhádzaný, je nervózny alebo napríklad unavený, nevie normálne fungovať, pracovať a robiť bežné veci. Takže čo odporúčam na spánok? V prvom rade samozrejme, že zmes Serenity. Tu buď si nanesieme na zadnú časť krku, na spodky chodidiel a na pulsné body, to už poznáme, alebo zmes Serenity si niekoľko kvápiek dáme do difúzeru. Takto difúzujeme pred spaním 3/4 hodinku, tú miestnosť, v ktorej budeme spávať a počas spánku tieto oleje, tieto molekuly dostávajú sa do dýchacích ciest a nás skľudňa a vieme normálne, kvalitne spávať. Druhá zmes olejov, ktoré je naravne dôležité pri týchto ťažkostiach, to bude zmes balans. Lebo všetky naše emócie, to sú veci, ktoré priamo ovplyvnené úrovňou našich hormónov. Takže balans, takisto pred spaním. 3-4 kvapky na zadnú časť krku, na spodky chodidel a na pulsné body. Balans by sme mali používať pred spaním a takisto hneď, ak sa zobudíme. Práve ráno, keď sa zobudíme, náš organizmus štartuje a znovu potrebujeme všetky hladiny hormónov vyrovnať a preto je balans ráno takisto dôležitý. No, nie som psycholožka, samozrejme nemôžem radiť v nejakých ťažkých prípadoch, tam už naozaj potrebujete odborníka. Ale čo viem poradiť v bežných situáciách, keď sa necítime dobre, keď sme s tou náladou úplne dole, tak samozrejme je prvá pomoc sú oleje citrusové. Medzi nich patrí samozrejme oleju divokého pomaranča. Toto je obľúbený olej a stačí len dajte 2 kvapky do dlane, rozmasírovať a v kľude, potichučku takto navnímať
dostať to cez čuchové nerv do našeho mozgu, aby naše emócie z toho spodku, z toho negatívneho prostredia sa zdvihli hore, aby sme dostali radosť do svojho života. Čiže môže to byť aj citrón, môže to byť aj limietka, alebo mandarinka, alebo aj zmes olejov, ktoré sa volá Citrus Bliss. To sú všetko oleje a zmese, ktoré nám pomáhajú pozdvihnúť náladu. Keď už hovoríme o trošičku zložitých prípadoch, keď tie emócie nedajú sa len tak ľahko povzbudiť a človeka z tej negatívnej situácie dostať trošičku hore, tak na to existuje v dotere sáda emočných olejov, emočná sáda. Tu si ju môžete pozrieť, ale z tohto celého, pri tieto situácie konkrétne post-covidové, keď ľudia zažívajú strach o svoj život, strach o svoje zdravie a o ďalšiu vôbec existenciu, tak medzi nich by som odporúčila zmes Forgive a tiež zmes Console. Práve zmes Forgive tej svojej psycholožke Tatiane som dala pre jej vlastný emočný komfort, aby mohla aj naďalej svojim pacientom pomáhať. Forgive je obnovujúca zmes. Použije sa v prípade, keď cítime hnev a tiež taký pocit viny. Zmes Console je vhodná pre situácie, keď cítime smutok a zúfalstvo a beznadej. V týchto situáciách by som tiež odporúčila zmes Peace. Peace je to zmes na upokojenie a vnútorný mier. Pomáha zvládnuť naše obavy a strach. Chápem, že sú prípady tak ťažké, že človek proste odmieta pomoc, aj potrebuje aj na druhej strane, ako keby ju nevedel prijať. To sú situácie, keď človek ako keby strácal cestu k sebe. Nevie, ako keby nevedel sám sebe pomôcť. Odporúčila by som tiež Aromatouch techniku. Toto je masáž s esenciálnymi olejmi a tu si ju môžete pozrieť, praktickú ukážku, ktorú som pre vás natočila. Takisto je to spôsob, ako človek má šancu ponoriť sa do seba, uvoľniť sa, navnímať to úžasné pôsobenie esenciálnych olejov. Úplne sa uvoľní, úplne sa ako keby otvorí a tým pádom vie vyplaviť preč tie negatívne emócie. Znovu vás pozývam, aby ste vedeli zažiť túto úžasnú techniku. Toto je na dnes všetko. Užite si jar, choďte do lesa, choďte sa okúpať ako keby tou úžasnou voňou lesa, tej sviežosti, tej energie, ktoré nám príroda ponúka. Prajem vám, aby ste boli schopní prijať túto radosť do života, ktorú nám jar prináša. Majte sa krásne. Dovidenia.